Tá kulturistika samozrejme nás bavila, že ako decka, niektoré také, že 15, 16, si pamätám, že sme sa namýkali s kyblami, betonové tyče zabetonované, ale tak potom to poprechádzalo a spomína, fascinovali tie fotky a tak ďalej, že estetika, kulturistika, samozrejme tá ma zaujímala, ani nie také silové športy, ako bola, čo viem, trojboj alebo spieranie, tak viac som sa teda zameral na tú estetiku, na tú symetriu, tá krásnu postavu. Robil som v obchode, vtedy bolo však ešte za bývalého režimu, ale tie obchody už začínali krachovať a ja som už rozmýšľal, ma to začínalo baviť, že by som nejaké kulturistiku, nejaké fitness alebo oddiel spravil, aby som mohol cvičiť a tak už aj legálne, oficiálne. Do 28 rokov som postihal sa oženiť, mať dve deti, postaviť dom a čo je také neviem, možno neprázdne, čo sa uskutočilo, stal som sa alkoholikom. Tak som také akože dopadol dosť akože zle, ale stihol som, hovorím, všetko porobiť, ale padol som tak v poslednej dobe na hubu, že asi 28, nie asi 28, 86, tedy buchol Černobyl, tak ma osvietil asi. No a som sa rozhodoval, už som prestal, som bol preliečený, čo asi budem robiť, bolo treba zaplniť čas. Zaplniť čas a akým spôsobom by to bolo dobré, aby to bolo prospech zdravia a tak ďalej, aby som zase nevymýšľal niečo. Mal som aj robotu, ešte v tom obchode, ale tam už sa to zrušilo, končilo, tak ja ako skúsim na tú kulturistiku. Tak sme mali Beckoj takú mini posilovničku, chodil nás tam ale 4 a 5, 6. A už som, teda 28 som prestal s tými neduhmi, 29 po roku som sa našiel, tak som začal cvičiť. Cvičil som, trénoval som asi rok, dva a videl som celkom, že aj v takom pokročilejšom veku, čo teda nikdy neskôr, ja tu stále hovorím, začalo sa to na mňa trošku lepiť akoby, začal som vyzerať a už neviem, či som exhibicionista, ale ani sa nepokladám, ja rekol, ja by som si chcel aj zasúťažiť, keď toľko makám. Tak som išiel do Trenčína, na Duklu a všade a zistil som, že není oddiel kulturistiky nikde. Tak čo, tak si zase naspäť do Beckova, tak povymýšľať na osieciaciu a založiť oddiel kulturistiky. Tento rok, teda 20 rokov, čo sme založili kulturistický oddiel Slovan Beckov, prvý v Trenčianskom okrese, tak už som mohol ísť na súťaž. Ale tie zatiaľ som bol aj všetko, som len z časopisov vedel, nikdy som o to nemal ani trochu šajnu, ale strašne ma to bavilo. Či už nejaké tie doplnky, tie bolo strašne maličko tých doplnkov. Alebo ako sa stravovať, že bolo tam treba toho mesa a ryže. A oni tedy jedli strašne kvanta vajec, tvarohu a tak a mixe, čo bolo taká strava väčšinou tých kulturistov popredne, ako bol Schwarzenegger, alebo ja neviem, Sergio Oliva, Rich Gaspari a tak ďalej, toto propagovali. A ja podľa nich, lenže oni brali také dávky, a keď som to videl, tak mi bolo tedy nič zle z toho. Postupne podľa tých časopisov sa dostával aj do tých doplnkových živov, bolo strašne máličko na trhu a aj tou stravou. A po 3 rokoch som sa rozhodol, ako ja idem na tú súťaž. Už keď som ten oddiel založil, idem na tú súťaž, no samozrejme som skončoval 6. 7. Nikto mi nepomohol, nevedel som o ničom, išiel som tam nevyrysovaný, hrubá masa, bolo vidieť, že cvičím. Na tretí som bol, no čo sme mi robili, aké farby, aj zosadzí pomaly sme robili, aby som bol akože taký natmavo trochu, lebo to znázorné svaly, výrazné svaly. Ale dobre, tak prešlo, to skončil som 6. 7. o rok ďalšia súťaž, ako sa zlepším a stále ma to akože bavilo strašne, ma to stále bavilo. A asi tak po ďalšom roku som išiel na ďalšiu súťaž a tam už som tam, nebol som prvý, druhý, tretí a to teraz je možno podotknúť, že nikdy som nemal medailu. Vždy štvrtý, piatý, šiestý. Bolo cítiť, že už mám nejaký ten vek, ale nechcel som to vzdávať. Bolo to asi už štvrté miesto, bolo to ešte aj ČSFR, tedy tak som súťažil z Líne a Kunovice Hradište, tam bolo štvrté, štvrté. Takže sa celkom akože za trošku zadarilo. Medzi tým, ale už sa mi začali hlásiť chalani. 20-roční, 22-roční, oni prišli do oddielu, trošku cvičili, boli z Osenice, od Piešťan, Horná Streda, Trenčín a zase, ja neviem, zo Svine, alebo odkiaľ, celý okres. Nakoniec sme boli taký oddiel, najsilnejší západný v Slovensku. Ja som už potom pomaličky, ešte som si dal jednu takú súťaž, reku, idem
s môjim zverencom, ktorý prišiel ako medzi prvými Juro Vrábil, možno vám niečo hovorí, majster Európy a tak ďalej. A ten prišiel ešte teda taký chlapček, že by chcel súťažiť niekde v Trenčíne, tak teda som sa ho chytil, na neho sa to lepilo, genetika super. Tak reku, Juro, asi ešte ste budem zasúťažiť, do Čiech ideme do Hradca Králového. No a tam ma porazil hneď. Reku, díky teda, že za to. Takže bol prvý, ja som bol štvrtý. Bolo to celkom krásne, že to spomínam, ja to radi, aj keď už mal on veľký vrchol a na to nezabudne. Ale potom ja už som začal robiť spiatočku, tak už začal som sa venovať trénerskej činnosti. Tak sa to zase robilo v Bratislave, išlo sa od 3. triedy, 3. kulturistika, fitness, silový trojboj, zdravý životný štýl. To som si spravil, to bolo dobre teda, fajn, mohol som sa im venovať. Ale medzi tým už som mal aj fitko, začínal mať oddiel kultúry Beckové. Fitko na Starej Turej, my sme založili zároveň asi Schneider tu v Trenčine, ja na Starej Turej. No a tam to začalo teda s tou súťažou ešte viac. Stará Tura sa pripravila, tá Senica, odtiaľ to Trenčín. Tak sme súťažili, my sme išli na súťaži prvé. No keď sme išli, tedy bolo rozdelené Západné Slovensko, Východné Slovensko a nie tri kraje. Všetky západné slovenské medaile, všetko sme povyhrávali. Všetko. Chodili sme autobusmi. Ja som zorganizoval, auto bolo fantastické, ako tie roky nastali, ako toho súťaženia, stále chcenia. No vynikajúce, rapkáče, bubne, atmosféra taká, že keď sme prišli my, už sa vedelo, že už to ako, že bude perfektne. Boli sme, dokonca bolo nás 130 oddielov Československu ešte, Československá už končila, 90. ja neviem, 3. alebo kedy. A tak sme boli asi na 6. mieste. V 6. mieste, že naozaj, keď sme prišli na tú súťaž, prezident Čapla sa volá, Michal, kulturistiky, fitness, silové trojboja, tak ten hovorí, že tak prišla smrš, zase prišla smrš z toho, zo Starej Turej, z fitness centra a oddiel Beckov, takže mali to pospájané, tak vždy sme povyhrávali, čo sa dalo. Potom už som začal uvažovať, že ten Trenčín, predsa mám, ja bývam Beckové, takže ten Trenčín mi bol lepšie vyhovoval a tak som išiel. Našťastie som natrafil zase na taký priestor mini, možno poznáte na Saratovskej, tam bola niekedy sauna. A taký maličký priestor, možno polovica z tohto, tak rekel, ja tam spravím také fitečko. Aj som ho tam spravil, aj som mal na Starej Turej, aj tu. Tak nakoniec som sa rozdal Starú Turu vynechať, aj som to predal, aj pokračujú. A pokračujú po dnes, kde mám dobre spraviť, cvičí sa tam. Som rád, akože. Tak som prišiel zase do toho Beckova. Stále sme súťažili, to bolo jedno, či pod Starou Turou alebo pod Beckou, ale ešte Trenčín som nemal ako asociácii zavedený a tak som išiel na tú Saratovskú, tam mi to prislúbili, že môžem tam byť a odtiaľ sa to znovu zasunulo a už som išiel pod hlavičkou väčšinou Trenčín. A tam sme začínali takisto makať a prichádzali noví, musím spomenúť určite Ľubu Bezákovú, ktorú možno poznáte, bývalá hádzanárka, som ju stiahol, sa mi zapáčila po všetkých stránkach, bola dobrá, ale rozvoj celkom cvičila, lepilo sa to na ňu, tak ja som ju stiahol, tréner ma skoro zabil hádzanáre, lebo ona bola dobrá brankárka, vynikajúca ešte vo vrcholnej forme, ale zblbol som ju doslova, videla ona sama, že sa to na ňu lepí perfektne, mala postavu, tak začal som s ňu, začalo to od 4., 5., všelijakého miesta, až ale po takých 3 rokoch sme sa dostali na striebro, vicemajsterka republiky, dlhé roky. Až teda nám prekážala jedna kulturistka, musím povedať naozaj mužatka, každý to nevie na Slovensku, Avrelia Grožajová z Bratislavy. To nebolo možné poraziť. Proste neexistuje. Nebol by som súčimený, ja porazil. Pane som muž. Ale žiaľ Bohu, tí rozhodcovia robili trošku chybu. Už také mužatky mali odsúvať predsa ďalej, aby si uvedomili, že ten zval a tá tvár a naozaj chlap, že už to tam nepatrí a ten hlas úplne všetko taký, že zmutovaný, taký, aký bol puberta alebo čo proste. No. Takže Ľubica, veľa strieborných medalí, disciplinovaná 100%, takisto ako aj ten Juro Vrábil. Ja som mal 6 rokov, to boli stále prvé, druhé miesta. Potom som mal Dášu Rojkovú, taká kulturistka, začiatočnička, pekná postava. Popribúdali tam ešte niektorí kulturisti, no zo Starej Ture ešte, čo mi zostali, tie, čo zostali súťaži. Peter Ukorpec, vynikajúci kulturista, Marek Bača, to bolo stále druhé miesto. Tiež zase nemali sme na tie prvé, bolo to strašne o tých financiách, ale predsa máme, som sa dožil majstra republiky na Starej Ture ešte,
Henrich Rešetka sa volá Heňo. Prišla zase doba, tu Trenčianská, už ustúpili Juro Vrábel, ustúpila Daša Roko a všetko do úzadia. Prichádzali pomaličky ďalší mladí. Mišo Gajdoš, možno poznáte, Milan Masár prišiel súťažiť. Rekl, súhlasím, vždy som im povedal, o čom to je. Lebo to súťaženie to nie je, že prídem tuto odmakám. To je asi taký 30%, ale to, čo ja nabudujem a potom teda spravím tú postavu, naozaj tú sochu, tú nádheru, treba ho predať, treba ho odprezentovať. Tam sú zostavy, tam sa všetko teda ukáže, ako sme nacvičili, ako sme sa sústredili na to pozovanie, tie voľné zostavy, ako sme natretili, aké majú krásne plavky. Veľké, strašné kritériá sú.